vec na YouTube a je to Battle Flip Challenge. Pripravili sme si to na Arizonky, je to čistá voda v tom a nie sú sponzorovaní, ale mohli by ste, akože je to dobré pitie. A my sa do toho ideme pustiť a prvý začne Maťo. Takže ja zadávam prvý flip, ako keďže som ten profík, čo to je. Prvý flip je kde? Takto pôjdeme, No. takto to pôjde a tu to dopadne proste. Hej. A potom musíme spraviť takúto vec. Tak poď prvý. Nedá. To neplatí, to sa mi tam... Idem flipnúť, No. ale... Nope. Veď tam. Ale veď aby videli, že si to flipol. No, krásne. Teraz pôjdeme sem, hore. Na skriňu. Toto posunieme. Sponsoring MSI. Nie. Vyskúšame to, hej. Držte mi palce. Fúha. Čo si? To som nečakal ani ja, toto vôbec. No, takže... No, je tu ten, čo vie flipovať fľaše. Hej, som videl. It's joke. A ideme takto flipnúť tam na tú posteľ. Tam. Tunak. Tu. Nope. No. To bol skúšobný pokus. No. Aj to tam. No to ani nedoletí. Dap. Ale to bola náhoda. To ja by som flipol. Asi. Toč. No, kde by sme šli teraz? Fú, tak to bude... Ja? Sem. No. Čo som robil? Nemám časovač. Ja neviem! Pripnúť cez túto dieru. Tak, no. Aby to pristalo takto. Normálne takto, hej? Hej? Tam akože na podlahu. No, aby to na podlahu pristalo rovno. No. Hej? Tak to keby sa... No poď. MTV Creeps. Zač mi to ako bod? Nie. No, môžeš. Kladte do ryti všetci. Kúkaj teraz na mňa. Veď chodte všetci do ryti. Teraz to dal. Stoličku to flipnem ako najväčší Na stoličku? profik. Dobre. Svetlo. Sem na vrch. Tu je všetko. Takže hej. Máme na to 10 pokusov, kto to nedá, tak tento nedám. Ťažké, velice. Teraz to... Aspoň, že tak. Počkaj. Dobre, zadávam takýto trik, že takto, hej, stolička a spravíš takto. No. Čože? Takto cez mu to flipneš, cháp. Vlk pajú. No, zadávaš ty, mám 2,5 voda. No tak od rebríka. Takže... Tam do tejto onej, to tam chce hodiť. Ale počkaj, chcem jeden skúšať, jak No sa tak vedie. skús.
otvora. Babe.